vôbec nevyšla. Brali 0-3. Potom sme sa toho dostali, hrali sme v podstate na jednu bránu a obstreľovali sme to tam. Snažili sa robiť všetko preto, aby sme zratili zápas, ale nevyšlo to. Tak, sú aj také zápasy, ale tak, s takým superom doma musíme vyhrávať, to je ako bez debaty. Čo hovoríš vlastne na poslednú tretinu, keď si vyvinuli obrovský tlak? Tak ja si myslím, že v celom zápase sme hrali celkom dobre. V tretej tretine sme potom dali sme do toho všetko, tréner zredukoval trošku zostavu a bušili sme, nevyšlo to.